Povinnosťou sociálnej demokracie hovoríme o prepúšťaní, hovoríme o zdražovaní. Sociálna demokracia je dobrá len do dobrých časov. Bez sociálnej demokracie sa nedajú riešiť krízové stavy. Bez sociálnej demokracie sa nedajú riešiť krízové stavy. Keby nás nemali, tak ani len ústavnú krízu nevyriešia. Ja verím, že sociálna demokracia teraz ukáže aj ďalšie schopnosti. Rast nezamestnanosti, zastavenie rastu reálnych miest, vysokú infláciu a ďalšie veci. Žiadali sme prístup k slobodným médiám. Všetko sa stalo a oni sa čudujú, že to tak je. Na Slovensku máme najvyššiu nezamestnanosť za posledných 8 rokov. Neuveriteľné zdražovanie. Prvýkrát po dlhých rokoch na Slovensku začali klesať reálne mzdy. Slovensko sa zadlžuje rýchlejším tempom, ako to bolo v čase svetovej hospodárskej krízy v rokoch 2008 až 2010. Našou úlohou je ponúknuť alternatívu a nádej. Osoba. My musíme ponúknuť krajinám stabilitu, kľud a nádej. Musia veriť, že keď prídeme, takže to nebude horšie. Podľa paragrafu 22 odstavec 1 písmeno K zákona 352 z roku 95 o priestupku. Sankcie za naše konanie sú proba o konaní 60 € a práva o konaní 100 €. V prípade, že odletne neopakujete túto výzvu, môžete byť nespracovaní na dokumentovanie vášho správneho konania. Áno, bude vyššia nezamestnanosť, bude sa ľuďom mať ešte horšie a horšie. Slovensko, takisto ako aj Česká republika, musia zabojovať o to, aby ak dôjde k nejakým vážnym rozhodnutiam v eurozóne, sme zostali v zónach perspektívy. Jednoducho tam, kde niečo sa bude diať. Áno, my sme naviazaní ako aj Česká republika na Nemecko, na Francúzsko. Musíme sledovať odporúčania týchto štátov, do určitej miery sa týmito odporúčaniami aj riadiť. Tretí pilier, ktorý ponúkame slovenskej verejnosti, je ochrana ľudí. Ochrana ľudí a rozhodnutia, ktoré sa budú prijímať pri ozdravovaní verejných financií založené na normálnom sociálnom dialógu. Že budeme chrániť obyčajných ľudí. Na Slovensku máme iba 25 000 ľudí, ktorí zarábajú viac ako 1 milión korún ročne. Prečo by títo ľudia, keď ich je 25 000, nemohli platiť vyššiu daň, napríklad 22 alebo 23 alebo 24% a nie iba 19%? Na Slovensku máme bankový sektor, ktorý dosahuje neuveriteľné zisky, rekordné zisky. Poďme tam, dávajme ponuky verejnosti, odtadiaľ to berme peniaze a nie budeme zdaňovať cez DPH alebo cez spotrebné dane. Skončí moje vystúpenie.